Čaute, nového videa, dneska je tu update. Máme tu nový update. Karneval tu máme normálne, čau Segra. A my sme už vlastne aj vyzbierali tie etikety, máme ich veľa, ja mám napríklad 175 a som aj dostala proste tú mačku, toto koleso, hej, už máme spolu. A ja Proste ten update bude zaujímavý, lebo toto tu sa asi bude losovať, alebo neviem, čo sa tu bude robiť. Toto tu, hej, tu príde buď žena alebo pána, proste budú hovoriť, neviem čo. Ale musíme zbierať tie etikety veľa. Veľa ich proste musíme mať, hej. neviem. A tu sú aj sekundy, napríklad máme 53 minút. Ľudia, máme tu to, dosť. hej. Môžete tu zbierať môžete tu zbierať tikety, 5 dostanete. No, čo sa týka minulejšieho karnevalu, sú také isté skoro tie auta, lenže motokári prídu na ďalší ten update. A tu je ten motokára. Tento motokára tu je a môžeme tu jazdiť, ale až za 6 dní bude zase ďalší nový update. Ale 6 dní to je koľko? 6 dní. To vyjde štvrtok? Na štvrtok to nevyjde. Ináč tento za Robuxy barák by som, neviem, dobrý je dosť. Aha, to aké garáž je pre pána? Tu auto je fest dobré. Aby som si ho kúpila, ale nemám Robuxy. Aha, pozerajte sám. Už som si to pozerala, rodine. Blok 1 sa má karnival. Ježiš, karnival? Je karneval náhodou? Karnival. Čo je? Karnival popcorn tu máme. OK. Kde si? Ja tu hrajem. Kde si? Ja tu hrajem. Akú? Tak strieľam. Kde si? Strieľam. Hej, to je to cukrová vata. Kúkaj. Kúkaj, sebi. Počkej. A už mi odišla. Koľko musíme mať balónov? Ja mám 13, máš 14, 15, 16 mám. Ja mám viac. OK, ja mám 16 balónov. A to... A to... Ja sa im pozrieť už za... mám 225. Čo za 50 hento? Však to sme mali v minulom update. Aha, za prop. Ja Ďalší počujem, mám prop. už 225. A ty? Však A tu ty? mám 225. Čo 25? 225 to tých tiketov alebo peniaz, ako sa to hovorí. Počkaj. A ty? Počkaj. Však to je tá istá presne. Však to je tá istá zbraň. Poď sem. Áno. No čo je? Ja pozerám, že to je tá istá zbraň. A na čo nám sú také dve isté? Ja to im zahrať. No, ja mám teraz 270 a ty? 300. 345. Čo mi to typek strieľa? Je typkom. A jak chce mať tento tu dom, sebi, to ten. Za Robuxy, ja nemám teraz robáky. Ježiš, no, dobre, 50. Tak o tom to si rozprával. No, to za Robuxy, to viem. A ešte tu je barák, Ježiš, poď sem. Ešte podľa mňa lepší, tam nie je heliport. Ale tu máš heliport, poď sem. Poď sem, toto je za... Kúkaj, ja mám vatu. Dobre. Toto je barák zadarmo, pozeraj tu. Ježiš. Ja nevidím. Tu je ty.
A to No, bude... ale to ešte nemáme. Není to, lebo to je za druhý vík. Nie, a ja mám stále iba 2 veci, toto je otvorené a ty. 2. Stále 2. A ja? Však za chvíľku budeme mať, ježiš, mňa tak bolí hlava dnes. Že som aj nemal natáčať video. Popcorn, aha, toto som videl na TikToku. A ešte máme Denčela aj u toho. Kde si? Kde si? Tu som ty. Dobre. Á, blbosť. Tu som uďal, ideme to tu prezrieť, lebo ideme splniť všetko. Ja som si to už bezala. Úplne ideme všetko prezrieť. Kým toto dorobíme, asi idem troška láhnuť. Troška ležnúť. Bože, tí ľudia, nečojnujte sa pri na mňa. Ale keď ho máte? 50 raz. Ja mám už 420 a ty? 450. To... Ty sa máš. Ja to tak nemám ako ty. Však to nazbieraš, ne? Máš času. Chceme získať to auto. Už zás 50 balóny. A u mňa bolí hlava. Ja nemám balóny ešte a ty? Ja mám balón už. Ty sa máš. Ježiš, Joj, ľudia. Ideme to... Tu máme rento. To auto to nie je pekné. Však toto auto je lepšie za mňa. Také isté ako Lambo. Ja to ešte nemám. Však To musíš... musím mať za 500, ty už máš. No toto ne... Ja si musím tie 2 videá tu. Asi v pondelok ďalšie video z toho tu vyjde. Neviem. No a toto teraz natáčame tak, kedy dáš? V pondelok. Nie, zajtra to musím vydať. V útorok vyjde vám Live Together. Alebo v útorok vyjde Live Together. V útorok. Čo sme natáčali? Hej, sme na to. No dobro. Chvíľku mám na balóny. A to furt málo toho dostanem, fakt. Mi to ide na nervy. Ja si úplne snažím. Idem za tebou. Už to taká nuda. No prečo furt tak málo minút? Na čo sa nám to nabíja? To chcem fakt vedieť, je to plná nuda. Na čo nám je taká istá zbraň? Ten minulý karneval bol ešte lepšie ako tento. Tento je k ničomu. Takú istú zbraň ako zlatú, hej, ale nie takú. Ja už som dostal tú basketbálku. Ľudia, poznáte ten hack? Hej, halo, Segera. Ja už mám na balóne
Už máš tu bram? Ježiš, game ended. Ježiš. Už mám balóny. Už máš balóny? Ježiš. Aké No, Hmm. teraz Melóna aj druhú ruku. Sebi nehnevaj ma. Tak som nevedela. Hovorím mu 3 ruky. Joj, ľudia. To je hrozné sa to nabliek. Prečo však je dobrý podľa mňa? Je dobrý, ale... To môže získať proste všetko. Je dobrý, ale minulejší bol lepší pre mňa. Ja som prvý? Ja to nejdem hrať. Ty kokos, poď sem. Ja nejdem. To je fakt bolo. Ani, nie, nechoď. Hodia. Máš sa na nula. Všetko je nuda. Už v tejto dobe. V tejto dobe ľudia je všetko nuda. Zavžde na to. Teraz veľa dostávame. 50. A za ten kolotoč, čo má byť, že 80 a nič. Proste, čo tam píše, že 80 a nič. Ja nedostávam vôbec, čo chodím. Teraz 50 a zase idem. Poď sem, jem toho. Mám napríklad dobrý život. A ty, aký nemám veľa mňa dobrý. Niekedy, keď nemám dobrý deň, tam mám zlý, hej. Teraz 50 zase idem, poď sem. Poď sa to je nuda. Jedna a čo? To je čo to? To je čo? To je na... A 5000, to čo je? To čo je? Že to je skateboard, alebo čo? Čo? Alebo že... Čo to nie je skateboard, tam toto modré. Vieš, čo to je? To sa pôjdeš... Hen, to poď sem. Toto tu zlaté, ja tu mám, pozeraj. Ja mám tu zlatú basketbálku, ja ti pomôžem. Tu tak. Dobre, pomôžem ti. Čo robíš? Ja ti Tam pomôžem. nesmieš chodiť. No však môžeš tam, že to je búk. Nechápeš? To je búk. Aj tak mi dáva 45. Ja už mám tu basketbálku. Tá basketbálka je lepšia. Basketbálka minulejšia černá zlata bola lepšia ako toto. Čo? Za 1 hodinu dostaneš len 45?
však poď, Ježišmaria. My už asi 20 hodín spolu voláme. O čom? Ľudia, môžem. Za chvíľku končíme to video a zajtra v sobotu to vyjde. Nie, dnes to by malo ísť. Aha, to je toto tu na. Čo? To dostaneme, vieš čo to? Toto tu na. Kúkaj. Čo? Hej. Poď sem. Však ja to To vidím. je toto tu na zaje na pozdi. Toto 500. Kúkaj, toto vidíš? Ja viem. Ja už som tam bol. Viem, čo to je. To je také, keby šmykálka len na dole. Kde si? Dobre, mám 1000 Si? tiketov. Mám 1000 tiketov, ja som tu. Ale 1000? 1000 až 500. Ja nemám toľko, nemám 795. Nič ľudia, ja si ukončujeme to video. Už som fakt oddychnúť. 2 videá som nestočil. 2 videá. Unavený som. Hlava ma bolí. Podľa mňa už vám to aj stačilo. Však vy viete, však každý chodí na nové updaty, podľa mňa nie ľudia. Updaty. Zajtra vyjde v Takže sobotu. my končíme asi. Nekončíme s YouTubeom, my končíme s videom, ľudia. Nemyslíte si, že my končíme s YouTubeom, Ježišmaria. To ani nikdy neukončím tú kariéru. Dobre ľudia, toto tu, ja sa učím s takouto malou károu, pozerajte. Dáme si v zelenej a ideme si totálne rozrieť a ideme to na bura, poďte sem. Ľudia, a pozerajte, Ježišmaria, to horí. Ježiš, pomoc, ľudia, ja sa s vami učím a asi sa uvidíme asi naposledy, asi len mamu uvidíte. Pomoc, Ježišmaria.